Samsung Galaxy S24 Ultra posúva hranice vďaka umelej inteligencii. Pomocou funkcie Zakrúžkuj a vyhľadaj jednoducho zakrúžkuješ to, čo ťa zaujíma a okamžite získaš výsledky vyhľadávania na Google. Foťák s rozlíšením 200 megapixelov a funkciou Nightography ti urobí epické fotky aj v tme. Tento týždeň ti podcasty ZAPO prináša Samsung Galaxy S24 Ultra. Platené partnerstvo alebo product placement v podcaste je reklamne ladený pokec, ktorý je obsahovo súčasťou epizódy, kde podcaster hovorí o vlastnej skúsenosti s konkrétnym produktom alebo službou. Trvá to vždy iba chvíľu a je to preto, aby mohli vznikať aj ďalšie epizódy tvojho obľúbeného podcastu. Príjem z reklamy je náš jediný príjem. Pre tých z vás, ktorým nestačí iba zvuk, ale by mali radi aj obraz, tak by sme len chceli pripomenúť, lebo už to letí všade, mediálnym priestorom internetovým, že 1. marca v Trnave v Lighthouse klube máme liveku. Budeme veľmi radi, keď nás prídete podporiť a prídete sa na nás aj pozrieť. Preberieme tam niektoré zaujímavé prípady z našich praxí, preberieme to, ako sme sa s Palím spoznali a zároveň s nami budete môcť si vychutnať aj nejaký ten mrazivý príbeh s Kristinou Kevešovou a jej profilom zločinu. Trnava miluje krimi a preto ZAPO do Trnavy prináša profil zločinu s Kristínou Kevešovou. V piatok 1. marca v Lighthouse klube. A to nie je všetko. Prvý raz si naživo vychutnáte aj najzábavnejšie príbehy našich skvelých veterinárov z podcastu Zveromachry. Jeden večer, jedno pódium, ale dva silné zážitky. Profil zločinu s Kristínou Kevešovou a Zveromachry. Piatok, 1. marec, Lighthouse klub Trnava. Vstupenky zoženieš na zapotur.sk. V jednej z posledných epizód sme sa bavili o tom, že keď zomrú kone, ako sa dá s nimi naložiť, že niečo sa dá použiť do zoologickej, že niečo berie malky a park a podobne. A chcel by som sa touto cestou veľmi pekne poďakovať, lebo kolega veterinár, ktorý sa stará o zvieratá v malky a parku, tak nám reagoval, napísal nám a vysvetlil nám, že to nie je úplne tak, ako sme to povedali. Že ono s tými koňmi je to trošku náročnejšie aj legislatívne a plus býva často problém s tým, že tie kone, ktoré uhynú, tak oni neuhynú len tak z ničoho nič, ale často proste chudáci podľahnú nejakým ochoreniam a tým pádom boli už predtým liečení. A tie liečiva, ktoré im boli podávané, tak nie vždy sú úplne fajn na to, aby mohli byť skrmené. Takže toto by sme chceli dať také malé eráta, že tú informáciu, ktorú sme len tak ľahko vážne pustili do éteru, že nie je úplne tak, ako je. A chceme sa tým ešte raz poďakovať kolegovi, ktorý takto zareagoval, lebo nenapísal nám príspevok, že či sme spadli z jahody a že sme úplne ťuk-ťuk. Veľmi elegantne, slušne a upozornil, že nie je to také ľahké, jak to vyznelo možno z našej strany. Presne. A pekne čiže vysvetlil. Dôveruj, ale preveruj. Ja som tie informácie dostal od ľudí koničkárov, ale nepreveril som si to na určených miestach. No však ono, my nie sme tu na mienkotvorní, evidence-based, my si len tak chodíme sem pokecať. Takže sme vďační za túto spätnú väzbu. A potom jednu vec som chcel ešte spomenúť, ktorú keď sme natáčali posledné časti už tohto roku sme robili, tak som za každý na to zabudol. A teraz som to našiel niekde v poznámkach, že ja som bol niekedy pred Vianocami, myslím v decembri, robiť nejaké prednášky pre študentov v Košiciach na univerzite, také voľnočasové prednášky. A keď som doprednášal, tak jedna kočka tam za mnou prišla, že vy ste ten z toho podcastu Zveromachry, tak áno, to som ja. A nové prišlo, že sa prišla poďakovať. Že mala takú krízičku počas štúdia a že bola tak, že už to chcela vzdať niekde v 3. 4. ročníku a že naše podcasty ju tak nakopli, porobila skúšky a že pokračuje. Tak to bolo také, že som tak jak goofy, vieš. Ovplyvnil si život niekoho. Áno, áno. Čas ukáže, či dobrá alebo nie. Vieš, ako sa tomu hovorí dneska? Že si influencer. Ja chcem byť ale influencerka. Aha, dobré. Tak to si musíš nechať naraz dlhšie vlasy. Ja už som zazený tom v tomto, ja už nemám ako. Tak ako si tu mal ty minulý rok Berisa, čo bol tvoj taký buddy na škole, tak Andy je taký môj buddy zo školy, lebo sme spolu v krúžku študovali, vo voľnom čase sme aj spolu brigádovali, keď to tak môžem nazvať nonšalantne. Tí, čo nás poznajú, sa teraz isto pobavili.
A spolu sme aj spolu zakladali kliniku, kde pracujeme Vetpoint, takže Andy je taký naozaj môj buddy a je to internista. To znamená, je to ten človek, ktorý nebere do ruky skalpel, ale je to ten človek, ktorý musí myslieť. Nie? To sa tak hovorí, že internisti sú tí, ktorí rozmýšľajú a v rámci tej internej Andyho domenou, aj kvôli čomu sme ho tu chceli mať, aby nám trošku o tom porozprával, lebo aspoň za seba, keď poviem, tak ja sa v tom úplne strácam, je kardiológia. No, na to sa nás aj dosť často ľudia pýtajú na Facebooku, Instagrame, že hento tamto aj nejaké to videjko na Toldo sme robili ohľadom srdiečok, ale sme si povedali, že chceme tu mať človeka, ktorý to naozaj vie a rozumie tomu. Takže Andy, vitaj. Ďakujem za pozvanie, je mi cťou. Wow, teda. Vítame, vítame. No a tak daj niečo o sebe, že čo vedie mladého muža, ktorý dostane do ruky diplom z veteriny, že ja budem internista, poťažme kardiológ, lebo to sú také akože burlivé výšiny. Keď ste skončili školu, asi ste možno vy všetci vedeli, že čo chcete robiť. Ty asi si chcel byť chirurg, ne, Pali, od začiatku. No tak ja som nechcel úplne, ale tá chirurgia ma lákala ako. Ale nie, že by som išiel za tým, že chirurg. Tak, čo obecne som chcel byť veterinár. No, ja som jeden z tých, čo absolútne nemali šajnu, čo budú robiť. Ako, vedel som, že chcem robiť veterinu, pretože koniec koncov do toho som vtedy aj išiel na tú univerzitu. Takže ja som po škole skončil u svojho prvého zamestnávateľa, kde som prakticky robil všetko. Chirurgiu, dokonca pštrosiu farmu, to vtedy akurát začínalo. Ne. Ale, to, áno. Ale to bolo v Čechách, že? To bolo v Čechách, hej, to bolo Krčisko. V Čechách na česko-polských hraniciach v východných Čechách. Wow. Dokonca sme k tomu pribrali aj zoologickú záhradu vtedy. Wow. Takže ja som mal dosť taký široký záber, ale veľmi rýchlo som pochopil, že chirurgia pre mňa nie. A ani nie preto, že by sa mi triasli ruky. Oni sa mi síce triasli, ale ako to bolo iba vtedy, keď som mal šiť. Keď som držal skalpel v ruke, tak to sa mi netriasli. Jako detský sen bol robiť s divokými zvieratami, takže ako zoologická záhrada, úplne super, ale keď som to začal robiť, som zistil, že to až taká romantika nie je, jak si to všetci predstavujú v tej zoologickej. No a postupne to dospelo k tomu, že som si ten svoj záujem vyprofiloval na internú medicínu. Malých zvierat, veľké zvieratá ma nebavili, lebo ako ležať tam v tých lajnách po nociach, tak ako to fakt nebolo pre mňa. Ja som úplne zabudol, že vlastne ty si robil tú zoologickú a tam ste mali občas zážitky s tými zvieratami, že? No to áno, hej, ako tam ako všetko to bolo síce o prevencii, ale občas sa dačo udialo, ako tá utekla opica, orangután a podobne, išla, vybrala sa na zmrzlinu do stánku. Takže už len ma volali, že doktore, poď tej chytiť. A to bolo cez návštevný deň, hej? No jasné, všade kopec ľudí, hej, takže ako... A to je super, stojíš v rade na zmrzku a za tebou príde opica, nie? Že... Iba, že to je orangután, ale tak ide... som od mieru bylovné, že? No to nie, ako idete chytať orangutána a prvé, čo vidíte, je hľúčik ľudí a nejaká maminka, jak říká, hele, opička, kde si šáhnul? Akurát, tak maminko, ako tak to bude asi to poslední, co to vaše dieťa udelá. Kakas. Oni to považovali za atrakciu, predpokladám. No, ako áno, ako. No, však teda nie, však to nevidíš za klidku, nie? Však to je super. To, je to ako, bude nová akcia tohto dňa. To, ako považovali to ako v rámci vstupného. Voľte hnonline.sk. Čítajte celý rok najobjektívnejšie spravodajstvo bez obmedzení len za 49,90. Mimoriadna ponuka so zľavou takmer 60%. Akcia, ktorá sa už nezopakuje. Kliknite na hnonline.sk. Takže interna. A to už boli potom asi niekde tie časy, keď vlastne naše cesty sa tak trošku po škole rozišli a potom zase zišli. To bolo áno, to bolo tesne predtým, než som sa vrátil na Slovensko. Uh-huh. Ja som vtedy začal, ako, lebo interna je dosť taký široký pojem, lebo zahrňa to veľa odborov, tak som začal koketovať tak trošku s onkológiou, lebo onkologa ste tu už mali, hej, ale veľmi rýchlo som pochopil, že asi ja skôr budem ten taký internista, ktorý bude mať ten široký záber. Hej, takže nemám nejakú úplne úzku špecializáciu v rámci tej internej, aj keď mám, sú obory, ktoré ma zaujímajú viacej než... Ja ako človek, ktorý keď počujem slovo interna, tak si to hneď preklápam na humánnu medicínu a vždy si predstavím človeka, ktorý ťa ide vyšetrovať pred nejakým operačným zákrokom. Áno. V tej veteríne, ako by si to tak laikovi vysvetlil, čo je tá interna, iba tak veľmi jednoducho, aby si to vedel predstaviť, že
že nejdeš sa pozrieť dovnútra do zvieraťa nejakou lupou, ale že čo si má ten človek predstaviť? Keď to mám tak lajkovi povedať, veterinárny internista rieši rebus, alebo skladá puzzle. Keď prídeš k internistovi humaniákovi, povieš mu, čo tie. Jasne. Tie zvieratá ti to nepovedia. Hej? Jako majiteľ ti povie niečo, keď vie, že je doma s tým zvieraťom, tak veľa ľudí ich má odsledovaných, ale často sa stane, že ani nevie, že proste, alebo a mňa sem poslal ten a henten, tak proste často hľadáš ihlu v kope sena. A ako asi toto robí internista. Hrá sa na takého Sherlocka. Ako není to až úplne Sherlock, taký geniálny. Ale hrá sa často na Sherlocka, hej, že proste hľadá niečo, čoho by sa relatívne mohol chytiť a na základe čoho si on si odpichne alebo napíše si ten zoznam diferenciálnych diagnóz a stanoví si už potom plán. Toto je môj chlebiček každodenný. No mňa to kardio, toto je to, čo som chcel tak akože porozprávať, lebo pre mňa je to stále také wow a to už dlhé roky na teba čumím, keď mám chvíľku času alebo idem okolo, keď robíte kardio, hlavne echokardiografiu, že to je takéto magično pre mňa v tom, že tí majitelia ani netušia v drvivej väčšine prípadov, kým to nie sú teda nejak odborne zdatní jedinci, že my vlastne v rámci tej diagnostickej kardiológie dokážeme robiť takmer skoro všetko to, čo už aj u ľudí, nie? Väčšinu áno. Hej, tak 70, možno 80% už sa dá urobiť aj vo veterinárnej medicíne. Hej, čo sa týka diagnostiky. A tak. Vlastne aj čo sa týka terapie. Už aj terapie, no. Uh-huh. OK, tak poďme tú diagnostiku, že také typické príznaky, my sme sa to snažili aj tak adresovať, lebo vravím, na toto sa nás ľudia často pýtajú a kladú nám na to otázky, tak vieme, že nechceme robiť nejaký kruto odborný podcast, ale čo sú také tie typické príznaky, kedy zasvieti tebe žiarovka, že aha, tak tu asi budeme robiť niečo s tým srdiečkom. Typické príznaky, ako ono to nepatrí medzi príznaky, ale vždycky ako internista by mal vždycky začať od nacionále. Hej, to znamená, čo to je za plemeno, koľko má rokov a podobne. Pre mňa úplne najzaujímavejšie 10-ročný Yorkshire. Okay. Napríklad. Ivan sa usmieva. My favorite one. No. Hej, a potom, ako jasné, majiteľ príde a že kašle a podobne, ale ako kašel sám o sebe není príznak ochorenia srdca. Hej, kašel je sám o sebe príznak ochorenia dýchacích ciest na jednu, až na jednu, dve výnimky. Hej, niekedy v podstate, keď je to ochorenie srdca už hodne pokročilé, tak ako môže sa tam objaviť kašel, ale primárne nie je spôsobený. Kašel ako taký primárne spôsobuje ochorenie srdca, pokiaľ není edém, hej, alebo to srdce není nejak extra zväčšené, že naozaj tlačí na dýchacie cesty. Ale skôr sú príznakom ochorenia srdca také veci, ako idete po ulici s psom a zrazu pes sebou sekne na zem, hej, o 5 sekúnd sa postaví a ide ďalej, ako keby sa nič nedialo. A toto sa deje, hej? To sa môže diať, ako není to úplne ten najčastejší, ale napríklad také ako intolerancia záťaže, hej, že ten pes už nevládze. Veľa ľudí to pripisuje veku, ale to vôbec nemusí byť vekom. Hej, môže to byť úplne niečím iným. Mm-hmm. Dyspnoe, hej, ako to sťažené dýchanie, to býva často u kardiakov, hlavne u akutných, hej, kedy majú edém a podobne. Tak, toto sú asi tie najčastejšie mm-hmm. príznaky. Musím ti do toho behnúť, že ja som dlhú dobu považoval a stále si myslím, že ešte považujem, možno ma vyvedieš z omylu, že keď pes kýcha, odfrkáva si a tečie mu z nosa, keď už má, dajme tomu, aj ten plúcny edém. Je toto reálny príznak u kardiaka? Jako samotné kýchanie a odfrkávanie z nosa nie. Uh-huh. A pri edéme môže mať takýto príznak, ale ako plucný edém sa primárne prejavuje dyspnoe a takým úplne mekučkým kašlom, niečo ako... Tak decentne. Hej, presne takto. Hej. Čiže bežný aj, taký priehľadný výtok z nosa u psov takých starších kardiakov nemá to s tým srdcom? Nie. A pokiaľ je to taká čistá voda, to skôr súvisí s nejakou možno alergickou rinitídou alebo niečím takým. Ale a to si mi zbúral teraz niekoľko rokov mojich edukačných vysvetľovať majiteľom, lebo som to tak vždy bral na dobre, no tak počúvam ďalej. Ešte teoreticky by sa o tom dalo uvažovať pri vysokom tlaku, hej, ale ako vysoký tlak primárne nie je, nepatrí medzi ani príčiny a ani následky ochorenia srdca. Lebo toto je zaujímavé porovnanie, aj keď nie vždy všetko ide porovnať, ale predsa len ochorenia srdca u ľudí sú, dá sa povedať, o dosť iné ako ochorenia srdca u zvierat. Vieš, keď ti prídu ľudia a povedia, že môj pes dostal infarkt, lebo si to tak človek doma vysvetlil, tak je infarkt u psov častá diagnóza, môže sa to u nich udiať? No, infarkty, ako
Pokiaľ si predstavuješ infarkt ako u ľudí, že sa ti ucpe cieva a v podstate dojde k nedokrveniu určitej časti valu srdcového, tak u psov takéto nie sú. Ako infarkty bývajú vtedy, keď sa ti viacej zráža krv, vznikajú zrazeniny a toto upcháva. Ale to môže byť na hociakom orgáne, nie len na srdci. Hej, to áno. Ale ako, tak, jak u ľudí a s príčinou súvislosťou ako u ľudí, to u psov nie je. Hej, ani tie mozgové mŕtvice a alebo cievne mozgové príhody, ak mám byť presnejší, tak to tiež u psov veľmi nemáš. Ako, stať sa to môže, hej, ale všetko je to skôr spôsobené niečím iným, čo tú cievu upchá, a to je väčšinou trombus. Čo je také najčastejšie, čo teda spôsobuje tie srdcové ochorenia u psov? No keď si zoberieme toho 10-ročného Yorkshire, alebo hociakého iného malého psa, toto je prípad, kedy príde majiteľ s takýmto zvieraťom do ordinácie a povie ti, no on nejak nevládze, alebo si tak pokašlikuje občas sem tam, alebo proste je odpadol a podobne. Jako, už keď vstúpi do dverí a toto ti povie, tak vieš, že bude mať degeneratívne ochorenie chlopní. To ochorenie má takú prevalenciu týchto zvierat, že to proste na 70% alebo 75% vieš, že to bude toto, a potom s tebou cuká, že na čo budeš robiť ďalšiu diagnostiku, keď je, že to bude ono, hej, ale ako ty potrebuješ vedieť, v akom štádiu to je, lebo toto ochorenie má v podstate nejakých 5 štádií, keď si to vezmeme, a ty potrebuješ vedieť, v akom štádiu to je, aby si adekvátne tomu vedel nasadiť terapiu. Hej, to je v podstate, čo sa týka toho Yorkshire. Hej, keď si zoberieš veľké plemená, tak tam je asi najčastejším ochorením, aj keď už tá prevalencia toho degeneratívneho ochorenia chlopní aj u veľkých stúpa, tak tam je zase najčastejšie ochorenie primárne ochorenie myokardu. Hej, to je ako end štádium tohto je tá dilatačná kardiomyopatia. Čiže ochorenie toho srdcového svalu. Priamo srdcového svalu, hej, nie chlopní, ale priamo srdcového svalu. No a potom sú to také tie rôzne iné, skôr už dedičné vady a podobne ako pulmonálne stenózy, aortálne stenózy a také tieto veci. Dobre, čiže keď ten veterinár tej prvej línie to nazvime, čo on väčšinou spraví je, že zoberie fonendoskop a ide si vypočuť to srdce. Počuje tam teda nejaký ten zvuk, ktorý by tam byť nemal, hovoríme tomu šelest. Čo je ten ideálny ďalší postup? Ideálne by bolo to referovať, hej, ale pokiaľ má možnosť tento prvolíniový doktor niečo s tým psíkom robiť, alebo s tým pacientom, tak každé kardio vyšetrenie by malo zahrňať v prvom rade zmerať tlak, v druhom rade urobiť rengen. Rengen teraz už má v podstate každá ordinácia, ako není to úplne takéto najideálnejšie vyšetrenie, ale na základe rengenu už vieš ty rozoznať, že či má jeden plúc a teda už je v tom horšom štádiu ten psík alebo ten pacient, alebo má nastreknuté cievy v tom hrudníku a môžeš uvažovať nad tým, že má plúcnú hypertenziu a podobne. Jako z rengenu sa dá vyčítať veľa, aj keď nie všetko, hej, čo sa týka ochorenia srdca. Lebo ako to, že má srdce zväčšené, tak podľa toho vieš, že s tým srdcom sa niečo deje. Ale to, že má srdce na rengene normálne, nevylučuje to, že sa s tým srdcom niečo deje, hlavne keď sa jedná o poruchy rytmu. Hej, a keď už sa bavíme o tom šeleste, tak samozrejme úplne najdôležitejšie je echo. Hej, ako dnes má už každý, možno každý, ultrazvuk aj na prvolíniovej ordinácii. Už sonografický prístroj, hej, na vyšetrenie brucha. Sonografický tak? prístroj, a dá sa ako za určitých okolností, a keď máš určité skills, alebo si prakticky zručný, alebo manuálne zručný a trošku sa anatomicky orientuješ v tom hrudníku, tak sa dá aj s bežnými sondami aspoň do určitej miery vyšetriť to srdce. Ale nie je to ideálne, samozrejme. Hej. Takže ako niečo sa dá v tej prvolíniovej alebo v tej prvej línii urobiť, ale väčšinou to stejne treba referovať potom ďalej. Ale ešte, aby som to uviedol na pravú mieru, to, že má zviera šelest, neznamená, že má ochorenie srdca. Čo ten kardiológ urobí ináč ako ten prvolíniový doktor? Nebavíme sa asi teraz o diplomovaných kardiológoch, lebo takých asi na Slovensku nemáme, aj keď viem o jednej kolegyni, ktorá má rezidentúru kočentu, ale nemá skúšky. Takže on má trošičku aj také nadstavbové vzdelanie. Hej? Aj z hľadiska tej anatómie a fyziológie a patofyziológie a všetkých týchto vecí vie o tom srdci asi trošku viacej, než ten prvolíniový lekár. Hej? Takže ako on veľa vecí neurobí inak, hej, len možno tá anamnéza vyzerá trošičku ináč, než u prvolíniového lekára. Aj to klinické vyšetrenie možno vyzerá ináč, lebo však ako kardiológ väčšinou zameriava sa na cievy,
pulzáciu ciev, na auskultáciu, niekedy poklep hrudníka, či pulzujú jugulárne cievy a podobne. Hej. No a plus urobí, najdôležitejšie asi je to echo a urobí ho kvalitnejšie, lebo na to už má prístroj a možno, ak na Slovensku na to asi možnosť nie je, nejaké angiografie a podobné veci, hej, ďalej. A čo to je holter? Holter monitor, to je v podstate kontinuálne EKG, to je taká košielka, ktorá sa na psa navlečie a 24 hodín zaznamenáva elektrickú aktivitu srdca. A toto sa potom posiela na vyhodnocovanie, to sú špecializované laboratória alebo špecializovaní ľudia, ktorí to vyhodnocujú a rátajú tam počet úderov a počet úderov mimo a predčasné kontrakcie a sú potom kritéria alebo počty stanovené na základe, ktorých ty vieš povedať, že toto je ešte dobre a toto už to nie je dobre. Ja sa preto pýtam na to EKG, pretože keď ty ideš k svojmu doktorovi, tak ty si tam niekde láhneš, že on ťa teda napojí. Natočí ti to. Natočí ti to a povie ti, teraz sa trošku skľudnite, uvoľnite sa, ty sa teda v rámci možnosti snažíš relaxovať. Ale teraz ti príde pes, teraz ti príde ten Yorkshire. Tá bomba energie, ktorá tam nechce byť, ktorá je nervná a tomu to natočíš EKG, tak tá výpovedná hodnota je veľmi skreslená. Dá sa aj z toho hodne vyčítať. Ako ono, stres a tieto veci ti to EKG alebo morfológiu tých kriviek nejakým spôsobom nejak nezmení. Zmení ti možno frekvenciu srdca. Mm-hmm. Ale ako čo sa týka priamo už morfologických zmien alebo tých intervalov medzi jednotlivými vlnami, tomu už veľmi pri strese nedochádza. No super, dobre. Lebo toho sa vždy bojím, keď vidím, jak tam proste ten pacient napnutý celý, alebo to vrčí, no, to, alebo to ho chce rýzať. Áno, ako keby si meral tlak, tak to už je iná story. Hej, tam to ovplyvňuje hodne. Áno. No a teraz to echo, to je pre mňa také akože magično, lebo ešte celkom mi hlava bere to sonografické vyšetrenie brucha, že hľadáš žalúdok, pankreas, obličky, nadobličky a ja neviem čo, cievy rôzne a tak, ale pri tom srdci to je to pohybujúci sa orgán, teda vtedy dáva zmysel ho bolo fajn. Áno, vtedy dáva zmysel ho vyšetrovať a ty sa vlastne musíš dostať pomedzi rebra s tou vyšetrovacou sondou. A vedieť presne, že kde je pravá predsieň, kde je pravá komora, ľava predsieň, ľava komora. Ako ja chápem, tú výpovednú hodnotu, tá je podľa mňa úžasná, čo to dáva, ale tá orientácia tam, je to veľa času, kým človek je v tom doma? Keď to mám posudzovať podľa seba, ani veľmi nie. Okay. Ako anatómiu sme sa všetci učili na univerzite, niektorí ju stihli aj zabudnúť, dokým doštudovali. Ale ako... To bol ten jednosemestrový predmet, nie? Taká tá dávačka. To bolo to. Tá dávačka, áno. To bolo to, áno, áno, už si pamätám. Čo sa na bomby robilo v prváku, vieš. Mali sme, že už základy účtovníctva a potom bola anatka. No ono zase, sú na to štandardizované postupy. Máš určité nejaké okienka, taký medzirebrový a taký medzirebrový. Ja si priznám sa, nepamätám si, hej, ktorý medzirebrový a aj taký medzirebrový. Nečísla nikdy takéto nešli, aj to, že punktum maximum také je tam a tam, aj také punktum maximum je tam a tam. A ja keď som bol na stáži na univerzite v Budapešti, kde som bol z jedného skvelého doktora, čo sa týka kardiológie, tak on mi dal také ako jednoduchý návod, že proste tam, kde cítiš hrot srdca, úder srdca, tak tam daj sondu a už si ju otočíš buď tak, alebo tak. Hej? Lebo vždycky sa skúma to srdce na dlhú os a na priečný rez. A tam si už sondu len potom verklikuješ s ňou, aby si dostal ten obraz, ktorý ty požaduješ. Hej. Takže ako orientovať sa, keď už ti to niekto ukáže a vidíš to, tak sa zorientuješ veľmi rýchlo. Hej. A pár razy to urobíš a už to do tej hlavy dostaneš a máš ten obraz pred sebou. Hej. Potom už len ty musíš trénovať to, aby si ten patričný obraz dokázal tou svojou sondou a rukou sa k nemu dostať. Hej, ale už keď sa k nemu dostaneš, už sa zorientuješ. A čo tí majitelia? Keď ty musíš toto všetko, vieš, lebo ja keď mám päť zlomenú nohu, tak čo, to každý pochopí, že to je zlé. A toto treba zošrobovať a už len je to o tej dôvere, že či ten klient ti uverí, že ty si ten, kto to dokáže urobiť tak, aby ten pes fungoval. Ale toto je, jak hovorí jeden český kolega, vyšší divčí, že jak toto dokážeš naložiť tomu klientovi, aby to pobral? No niekedy to je trošku problém, ale ako za tie roky to už asi aj ty musíš vedieť, že proste sa dostaneš na ten, keď rozprávaš s majiteľom, tak sa dostaneš na ten level majiteľa. Áno. Hej, že neviem, kto to povedal, ale proste keď sa z nechy bavíš, tak sa vždycky dostaneš na jeho úroveň, hej, alebo keď si tak
máš vyššie vzdelanie, tak sa ty dostaneš na jeho úroveň a neplatí to naopak. Áno. Takže proste, ako vojdeš do dverí, prepneš mod. Áno. Hej, a vysvetľuješ. A celkom pomáha aj to, keď kreslíš, napríklad. Uh-huh. Hej. Uh-huh. Lebo niektorí sú tri typy ľudí, niektorí to lepšie poberú, keď im to povieš, niektorí to lepšie poberú, keď im to nakreslíš a niektorí to lepšie poberú, keď im to napíšeš. Áno. Hej, takže ako len musíš zistiť, ktorý je ktorý. Mne nedá nespomenúť jedného kardiopacienta, ktorého som riešil na pohotovosti pred, neviem, cca 3 týždňami, v sobotu večer, kde prišli z iného... Ty, toto je perfektné. Kardio na pohotovosti a v sobotu večer. To ano. Je tá kombinácia, ktorú chceš. Áno, áno, to vieš, že ako v rámci možností mojich som bol veľmi obmedzený. Oni prišli z iného pracoviska s tým, že ten psík tam bol sledovaný na to sťažené dýchanie už dlhšiu dobu a uzatvorili to v to ráno, v tú sobotu, takže ten pes je ako keby v poriadku, nepotrebuje medikáciu žiadnu, nebol medikovaný na srdce, bol medikovaný na zápal dýchacích ciest. Ten pes prišiel v ťažkom akutnom dyspnoe, čiže veľmi sťažene dýchal, dokázal iba stáť, nedokázal si už pomaly ani sadnúť, nie to ešte lahnúť. Mal celkom výrazný šelest v tú chvíľu, takže mi bolo trošku záhadu, ako v to ráno nemohol mať ten šelest, lebo to si myslím, že nie je úplne reálne. Mal veľmi, veľmi aj ten dýchací šelest, veľmi proste očividne tam bol problém na tých plúcach, takže som si urobil rentgen, tam bol výrazný plúcny edém, bola tam už kardiomegália, takže zväčšené to srdce. No, v tej chvíli u mňa tých možností nie je veľa. To znamená, že aplikoval som tam intravenózne dožili furosemid, aby som trošku toho pacienta zbavil tých tekutín na tom hrudníku. Dá sa povedať, že sa mi stabilizoval v rámci tých možností a povedal som, že určite musia ísť na kardio. Tak bola sobota večer a oni, že kam teraz? Hovorím, no teraz silne pochybujem, že nájdete kardio. A začali sa pýtať, že ako to, že na to neprišli inde. No k tomuto sa nikdy nevyjadrujem, čo ja s tým nemôžem hodnotiť robotu iného doktora, ja som tam v tej chvíli nebol. Takže som ich odporúčil, že hneď v pondelok ráno proste niekam si obvolajte, choďte. Pýtali sa samozrejme plný emócií, že či ten psík to môže dať, nemusí to dať. Hovorím, no nemusí. Prišiel vo vážnom stave, vysvetľoval som im, že sa tam mohla naozaj utrhnúť nejaká tá chorda, čo drží chlopne, že tam mohol byť naozaj ten akutný srdcový kolaps. Ten psík odchádzal podľa môjho názoru a v mojich očiach stabilizovaný. Hej, že dokázal už na tom stole sedieť, skľudnil sa, to dýchanie sa mu skľudnilo. Odišli a o 15 minút mi volajú, že psík im v aute skolaboval, vyšla z neho krvavá červená pena a exitoval. Hmm. To bolo až neuveriteľné, jak to bolo rýchle. Takže naozaj, choré srdce nie je niečo, čo je easy vec. Ten pes môže reálne takto skolabovať a v tej chvíli v podstate si myslím, osobne v tej chvíli si myslím, že by asi nepomohlo ani keby bolo možno nejakého veľmi skúseného kardiologa. Neviem, čo by nerobili. Na Slovensku asi nič, bohužiaľ. Aj takýto pacient, to je proste pacient na jednotku intenzívnej starostlivosti. To bol proste dekompenzovaný pacient. Čiže... Presne tak. Hej, to ako týka som síce nevidel, ale dokážem odhadnúť, že to proste bolo štvrté štádium, to C-čko alebo D-čko, hej, čo sú podľa štandardov americkej količ. A toto naozaj, ako ono sa to mohlo stať veľmi rýchlo. Hej, ráno mohol byť v pohode a presne tak, jak si hovoril, že mohla prdnúť nejaká tá šlašinka, ktorá tie chlopne drží a tie chlopne potom proste plávajú si tam v tom srdci, jak chcú, hej, a tá krv tiež tečie, jak chce. Ako krv by mala ísť vždy dopredu, ale v tomto prípade ide väčšinou dozadu, lebo tam je nižší tlak. A tým, jak to je akutné, tak tie chlopne to zatlačí dozadu a tá ľava predsenie je tak otvorená, že proste 90% tej krvi potečie nazad do ľavej predsenia a tým pádom sa zvýši tlak zase vzadu a všetko tečie zase do plúc, hej, do plúcneho obehu. A takto ten edém vznikne, hej. A tu máš v podstate, keď nemáš jednotku intenzívnej starostlivosti, máš jedinú možnosť. Vysoké dávky diuretík, opakovane, proste ho musíš úplne ako vysušiť, ako vyžmíkať, ako keď žmíkaš handru a dať hneď na pimomedan. Áno, toto je dostali. No, dokonca som do neho narval tabletku priamo na ambulancii. Aj, šancu nemáš, aj proste, ako musíš ho len vysušiť. ZAPO podcasty pridávame už aj na YouTube. Vyhľadaj kanál ZAPO Zábava v podcastoch a už teraz díkes za tvoj subscribe. Ja som z môjho prvého pracoviska bol naučený, že keď bol pes diagnostikovaný ako kardiak, tak som tým ľuďom hovoril také 3 základné veci. To znamená, v prvom rade by ten pes mal mať nejakú primeranú fyzickú aktivitu, čiže ho nepresilovať, ale zároveň nenechať ho neaktívneho, to znamená, že aby bol stále v nejakej aktivite, ale kontrolovanej. To bol prvý problém a prvé odporúčanie.
Druhé odporúčanie bolo, aby sa vyhýbali nadváhe a obezite u toho zvieraťa, lebo tomu samozrejme priťaží. A tretie odporúčanie bolo, aby sa vyhýbali veciam, ktoré sú príliš slané, čiže kde je veľa toho sodíka, ideálne, aby ho nasadili na dietu pre kardiaka. Sú tieto odporúčania v poriadku? Je niečo, čo by som mal tým ľuďom ešte viac odporúčať, alebo je to niečo, čo je úplne mimo? Ako v podstate je to OK. Hej. Čo sa týka tej záťaže, ako nemusí byť vyložene kontrolovaná, tí pacienti väčšinou si to ustrážia sami. Hej, tú záťaž. Pes kardiak, keď nevládze, tak proste vládať nebude. Hej, aj keď ho zoberieš na 10 km prechádzku, po kilometri si sadne a nepohneš ním ani pár volov. Dobre, nie sú takí tí prepnutí psi, ktorí budú aportovať do smrti? No jasné, sú. To, na to som narážal, že nebudem teraz toho psa ťahať na aportovanie v rámci a všetci títo, hej, 15. Ktorí júla, hej, do, ktorí von. Proste majú veľké hlavy, ale v tej hlave skoro nič. Hej, takže ako, áno, sú aj takí, hej, ale skús takého psa ustražiť. No, áno, hej, ale dáš, tak dáš ho na vodítko, tak to srdce exne len z toho stresu, že je na vodítku, hej, takže ako ani tak, ani tak. Presne, hej, takže ako to si musíš zvážiť, hej. Takže to je to, čo sa týka záťaže. Obezita bez pardonu, to je presne tak, jak u ľudí, hej, že akákoľvek nadváha v podstate znamená trvalý zápalový stav, hej, takže ako áno, vyhýbať sa obezite vždycky a keď sú obezní, tak skúsiť schudnúť. Čo bez tej záťaže, ktorú kardiaci majú obmedzenú, veľmi nepôjde, ale skúsiť to treba. To tretie odporúčanie, sol a tieto veci, to začína byť také trošku diskutabilné, lebo aj u ľudí sa začína ukazovať, aspoň niekde som zachytil také štúdie, že samotné slané jedlá také veľmi nespôsobujú vyšší krvný tlak alebo vysoký krvný tlak. A ako teoreticky to môže, hej, keď jednorazovo príjmeš veľa soli, tak samozrejme už len na základe fyziológie, hej, to spôsobí zadržanie vody v tele a podobne, takže to môže tranzientne, keď tak nejaké cudzie slovo použijem, spôsobiť vyšší cirkulujúci objem, hej, a tým pádom môže to spôsobiť vyšší tlak, ale toto skôr je dôležité u pacientov, ktorí majú kardiorenálny syndrom, než priamo u kardiakov, a ja napríklad veľmi málo používam diety pre kardiakov, čo sú ako vyvinuté priamo pre kardiakov. Ale vieš, prečo sa na to pýtam? Pretože ľudia si neuvedomujú, čo z mojej praxe som si všimol často takú vec, že máš malého psa, povieme príklad toho Yorkshire, má to pár kil, a oni to počas toho dňa odmenia toho psa niekoľkými kusmi napríklad šunky, alebo syra, taveného, akéhokoľvek. A tu si človek v tej chvíli naozaj vôbec neuvedomí, ten majiteľ, že v tom malom kúsku, veď dám malému Yorkshireovi za deň 3-4 koliečka šunky, tak je to, tam sú dusičnanové soli, rôzne tie konzervačné, tam je tá dávka soli tak enormná v tom malom kúsku, že oni nepovažujú tie 3-4 koliečka šunky za veľa. No áno, to je ale problém, tam je toho dosť. Lebo oni to v podstate odvádzajú od seba, hej, alebo odvudzujú od seba. Však mne to nič neurobi to ani tomu psovi nič. No presne tým ľuďom hovorím, že tak si predstavte, že dáte si pol. Tam je 20-násobný rozdiel v hmotnosti. Niekedy je 50, no jasné. Presne toto tým ľuďom hovoríš. Tak si predstavte, že vy si zoberiete tú štanglu šunky z tých potravín a zjete z nej proste polovicu. Hej? Čiže to je neskutočné, čo to sa dostane. Tak to by bolo zle. Asi áno. Teraz sú celkom trendom krmivá bez lepku, čo sa odporúča pre psi, lebo že je tam intolerancia toho lepku, že aj to im robí problémy. A dopočul som sa, že ten lepok celkom chýba tým psom z hľadiska kardia, z hľadiska srdca. Je na tom niečo pravdy, že ten srdcový sval potrebuje lepok k niečomu? No, no ono to nie je tak, že celkom že bez lepku, ale bez obilninové. Hej, ako, lebo nie všetky obilniny majú lepok, ale ako bez obilninové. Toto je skôr populárne. U psov, ktorí boli krmení týmito krmeniami, tak dochádzalo väčšinou k z vyššiemu počtu nejakých kardiomyopatí. Ako keď boli kedysi pred 40 rokmi v tých krmeniach nedostatok taurínu, tak tiež proste tí kokršpanieli začali mať problém so srdcom. A ako toto zatiaľ ale nie je úplne potvrdené. Prebiehajú štúdie, teraz ukazuje sa, že by to mohlo určitú úlohu hrať. Ale zatiaľ to není definitívne ani potvrdené, ani vyvrátené. Dobre, to som zvedal. No, my spomíname teda stále toho Yorkshire'a 10-ročného, ale teda aj to je taká vec, ktorú som zachytil na tom našom Instagrame, že sme veľmi vďační za tú spätnú väzbu od našich poslucháčov alebo teda fanúšikov, že
že sa málo venujeme veľkým psom. Tak skúsme ešte zabrdnúť, keď máme chvíľku času, lebo to viem, že keď dojde veľký pes, kardiak, tak to bude vždycky veľká zábava v zmysle, že to je kopec roboty okolo toho psa, lebo to je všetko vo veľkom. Nie? Taká bordodoga, doberman so zlyhávajúcim srdcom. Čo to je? Čo to znamená? Čo to môže, ako taký pacient môže vyzerať a čo to je pre teba? Keď to tak zhrniem, tak to je Yorkshire vo väčšom. Okay. Tak dík, tak super. Nie, ako tamto spektrum ochorení je trošičku iné, než očakávaš u toho Yorkshire. A aj keď to degeneratívne ochorenie chlopní, ktoré je u tých krpcov najčastejšie, už začína byť prevalentnejšie aj u tých väčších psov, ale tak tam skôr, a tak ako som na začiatku povedal, u tých väčších psov sú to primárne kardiomyopatie, aj ochorenia srdcového svalu. To znamená, že to srdce nefunguje tak, ako má. Hej, pri degeneratívnom ochorení chlopní tam to srdce funguje tak, ako má, akurát tá krv neprúdi tam, kam má. Hej, ale tu na to srdce... A to je pekne povedané, že? Ale tu na to srdce nefunguje tak, ako má. Hej, že tá kontraktilita je trošku horšia primárne a potom tým, že všetka krv, ktorá z tej komory má odísť do aorty, alebo zásadná väčšina, tak neodíde a ešte k tomu pritečie tá krv z predsiene, tak sa to začne rozťahovať. Mm-hmm. Toto je primárne asi taká vec, ktorá je u väčších psov. A z toho potom rezultujú všetky tie následky. No. Jednak, že majú veľké srdce, ale áno. To nie je len to poetické pomenovanie, že ho má také všetky hlúby. O tom vo finále väčšinou má každý. No a tie príznaky, lebo ja som naschval spomenul tú bordodogu, lebo ja nikdy nezabudnem na to, jak to je taká tá, vieš, že tí internisti robia väčšinou hlavou a nie je to pre nich až taká manuálna robota, ale keď si sa spomeniem na tú bordodogu, koľko to mal? 5 litrov vody v bruchu? No, vyše 6. Vyše 6. A teraz, toto už nie je niečo, čo spravíš diuretikami, že dáš lieky, on to vyciká. 6 litrov vody z brucha nevyciká. Vodu z brucha nikdy nespravíš diuretikami, no, tá voda tam už raz je a proste tam bude, pokiaľ ju ty odtiaľ manuálne nevytiahneš. A teraz, no toto bola moja pointa. Ako sa vyťahuje voda z brucha? No úplne jednoducho, teda aspoň pre mňa, hej. To ako v podstate do toho brucha sterilne, hej, a zavedie žihlu alebo drén, alebo proste hoc čo má na jednom konci dieru alebo viacero dier. A napojíš to na hadičky a jedna hadička ide z tej ihly z brucha, a druhá hadička ide do nejakej odbernej flaše alebo do odpadu. A buď odsávačkou to ťaháš, alebo necháš odsávačku pracovať za teba, alebo ty urobíš také malé fitko a striekačkou to odsávaš sám. No mal som pár takýchto pacientov, ale veľakrát to nevydržalo dlho. Takže tá voda sa tam veľmi rýchlo do toho brucha opäť... No, áno, to záleží od toho, že čo je príčinou. Väčšinou, pokiaľ sú to kardiaci, tak to je pravostranné srdcové zlyhanie. Hej, pri ľavostranom máš jeden plúc, alebo pleurálnu efúziu, ale pri pravostranom ti stupne tlak v portálnom priestore a z toho ti rezultuje ascites. Hej, takže ako tam v podstate ako pri akomkoľvek srdcovom zlyhaní. Ja tak väčšinou hovorím, že moji pacienti aj tak všetci umrú, hej? Takže ako pri akomkoľvek srdcovom zlyhaní štatistiky nezbúraš, hej? Ako väčšinou to je tak do roka koniec. A tu na ešte rýchlejšie, pretože majitelia väčšinou nie sú ochotní chodiť na opakované centézy, hej? Na opakované evakuácie toho obsahu z brucha. A po dvoch, troch razoch ich to prestane baviť. Ešte krátko by som sa dotkol jednej veci, čo je podľa mňa veľmi zásadná a čo si treba uvedomiť, že a to je rovnako u ľudí aj u tých zvierat, že ty aj ako kardiolog teda to zviera zdiagnostikuješ, pomenuješ, aké má ochorenie, začneš ho liečiť, tak de facto choroba srdca nie je vyliečiteľná. Hej, to už narážam na to, čo si povedal, že všetci tvoji pacienti zomrú, že k čomu sú potom tie lieky? Už aj vo veteríne niektoré choroby sa dajú vyliečiť. Ako keď už sme pri tom degeneratívnom ochorení chlopní, dá sa u psov vymeniť chlopeň. Okay. Chlopňa, aby som bol správne slovenský. Okay. Ako stojí to strašné peniaze, čaká sa na to pol roka a robia to v Anglicku. Ale väčšinou tie lieky, ktoré ja naordinujem, alebo hoc ktorý kto robí kardiológiu, väčšinou slúžia na to, aby sa na nejaký čas, pokiaľ možno čo najdlhší, udržala adekvátna kvalita života toho pacienta. Čiže to nezvratné spomaliť?
Spomaluje aby sa to, čo najmenej áno, trápil. Tak, spomaluje to, lebo to ochorenie bude progredovať čím ďalej tým viacej, lebo pri tom degeneratívnom ochorení chlopne ty neodstrániš príčinu toho ochorenia. Takže ty tými liekmi len sa snažíš spomaliť progres toho ochorenia, poťažmo zredukovať nejaké vedľajšie alebo klinické príznaky ako synkopy a podobne. A čo najviac udržať alebo zvýšiť kvalitu života, tak aby bola z pohľadu majiteľa, ani nie tak možno z tvojho, ale z pohľadu majiteľa adekvátna. Hej? Lebo nie každý má úplne tú laťku, čo sa týka kvality života nastavenú rovnako. Tieto dva ksichty poznáš telky. A obaja sú veľkí experti. My sme sa rozhodli, že budeme mať rubriku. Rubrika sa bude volať Koko týždňa. Jeden je bývalý hráč, druhý komentátor. Prídem raz na Ferrari. A v popise práce majú slovenský hokej ako inak. Povedzme si, ako hrali týmy vo vykurovacej sezóne. Napríklad, to môžeš tiež takto. Ja sezóna, aha. A v loveckej? Rybárskej. Počas rúje? Kto mal najlepšiu formu? Rasto Konečný a Marek Marušiak v hokejovom podcaste Suspeak. Suspeak. Suspeak je plný typo z extraligy, slovenskej repre a občas aj... Nemáš ešte vtip? Ja nemám vtipy. Ja to mám aj tie napísané. Dobre, ja si myslím. Pozri, sa robí až tvork. Títo dvaja ťa budú baviť. Suspeak je späť.